No. To bol lepší štart, jak ten môj. Napálený. Dúfam, že ste to netočili nikde. Nebudem sa priznávať. Čo? Nebudem sa priznávať. Len vám pošlem odkaz na YouTube. To by bola hanba. Ja som sa akol, že treba rýchlo ísť hore, lebo to ťahá do boku, týto krivý terén, víš, keď nemáš výšky. A potom to tak dopadne. Mňa by zaujímala len jedna vec. No. Zlatka včera čítala na internete, že Slovensko čakajú tornáda a záplavy. Oni nevedia povedať, čo bude zajtra, aké počasie. A už plánujú. A už vedia, že tu bude tornáda a záplavy. To je zaujímavé. Jedno veľké šťastie. Aby on nesekal vrtula.